končí streamovanie na Twitchi? Dúfam, že nie. Na Twitchi sa stalo veľa vecí. Napríklad gaming, dámy a páni. Niektorí ľudia si teda mysleli najprv, že vlastne sa akože učal celý gaming, že vlastne všetci tí, ktorí šli na Maltu, tam šli vlastne zbytočne a môžu ísť naspäť. Nie je to tak, len nejaké tie platformy uzamkli. Veľa ľudí sa sťažovalo na to, že niektorí streameri, ktorí robia takýto content, nabadajú mladších divákov. Nech robíš čokoľvek, či robíš dobre, či robíš zle, nabadaš ľudí, ktorí vidia, čo robíš, k tomu to robili. Je to z nás zakorenené od detských čias a preto robíme to, čo vidíme, že robia naše vzory. Čiže keď máte v niekom vzor a ten vzor bude čo aj v trávu, je veľká šanca, že budete inklinovať k podobným záležitostiam. Je to nabadanie ku gamingu? Áno, je. Bodka. Lenže majú za to také neskutočné peniaze, že môže byť maximálne nejaké decká prehrajú celú maminu výplatu. Ja si myslím, že obzvlášť v Európe, alebo teda u nás CZSK je až príliš viditeľná táto závislosť na týchto veciach. To je jeden z dôvodov, prečo ja som prestal riešiť nejako Counter-Strike skiny do videí a tak ďalej. Pekne, pekne. Takže tu na Twitch teda dal tento statement, čiže od oktobra 18. zakázané streamovanie gaming stránok. Zatiaľ sú potvrdené tieto stránky, riešia sa ďalšie. Budeme pokračovať povolení stránok, ktoré sa sústredia na stavkovanie na športy, fantasy športy alebo poker. Čo je fantasy sport? Ja sa nedokážem predstaviť, čo to je. Sport, chápem, čo je. Ale čo je fantasy sport? Lepšie, aké by decka mali buchať mu. Ja, ty sú väčšinou aj tak urobené tak, aby to vlákalo hlavne decka, alebo sa randy. Je vidno, že ten target mierený už aj na nižšie cieľovky, ako práve na tých dospelých. Samozrejme, je to farebné blikato, samozrejme, že to bude lákať decka. Čo akože pobúrilo väčšinu Twitteru, ja keď som napríklad o tomto tweetol, tak samozrejme niektorí stans gamingových streamerov sa tam objavili, hej, ja som tu naozaj imagine byť mad, lebo ti zakázali buchať auto. Na streame. Ja som to nemyslel na nikoho cieľane, len som videl proste aj nejakých amerických, aj tuzemských streamerov, ktorí sa nad tým veľce opustili, že im zakážu kamo búchať auto na streamoch. Máš teda prísun k obrovskému množstvu peňazí za krátky čas. Teraz ti to niekto berie. Si na ty. Tu nám hneď odznačili Artix. Zrovna Artix týchto ľudí, myslím si, že sa vôbec neposadil, že nebude mať gambu. Hodil by som link do chatu a robú pesničku Gamba, teraz sa to strašne hodí. Čavo zarábal na hocičom, boli to či už Counter-Strike skiny, či už vo Fortnite bol frajer, GTA roleplay tam farmil. S*** teraz dával, on sa proste vynájde, ja si myslím, že Artix není zrovna ten, na koho je toto cieľané. Ja viem, že je to taký blbý argument, že majú to robiť proste dospelí a decka by nemali loziť na takéto veci a Twitch ťa varuje, keď kúkaš content pre dospelých, ale kamo, buďme k sebe úprimní, určite si prvýkrát zapol to po***ko, keď si mal až 18 rokov, že, na tom internete. Áno, niektorí z vás určite počkali, kým budú mať 18, kým si prvýkrát nevypili. Že, vy psi. No a tam som si vypil lávac. 4,5 decaky. V živote som toľko nevypil ako na mojej 18-ke. Úplne čakali, kým si je prvú cigaretku. Nie v živote, na čo by som to robil? Dobre, jeden jediný argument existuje, prečo dobre. Tisíc argumentov, prečo nie. S toľkými ľuďmi sa rozprávam fajn. Nikto mi ešte nepovedal, že počúvaj, začni je to dobrý apate. Ale hej, ako podľa mňa aj tie bazénky, toto by malo byť aspoň keď už tak regulované. Babi v plavkách v bazéne, hej, buď na to med, ale kým sa to kúka, čo s tým spravíš? Ale keď už tam kámo čajka drepuje do kamery za to, že tam pošleš donate, tak to už by som dal bam. Proste odtiaľ potiaľ, chápeš? Imagine byť med za to, že niekto búcha ma na streame. Ja si myslím, že toto tam stačí ukázať, Roman, keď to budeš strihať. Imagine byť med, že ti niekto skomolí meno, keď už ľudia začnú písať, že Ducklog a Dunlog, tak ich nájde môj kanál, pozeraj sa, hej. Dáš duc klock? Bang, boom. Schválne, dáme Dunlog. No pozri, sme tu aj. Táto sranda sa podľa všetkého začala diať potom, ako jeden streamer sa volal, tuším, Slicker. Netuším, vôbec neviem o tom nič. Že tuto Abraham Slicker Mohamed. Celkom unikátne meno, presne si ho viem zaradiť podľa tohto mena. Ale stalo sa jednoducho to, že urobil scam vo výške vyše 350 tisíc dolarov, kde takto vyžobral od streamerov rôzne love a v živote už im ich nikdy nevrátil. A celé to proste p***blil. Čo není až také úplne najhoršie, čo sa mohlo stať na tej platforme. Twitch medzi rečou začal riešiť vec, kde bude katovať ľuďom ich 70 na 30 díly. My do toho nemôžeme hovoriť, Twitch je proste uzavretá komunita chalanov, ktorí proste majú radi nahé ženské, preto keď nahá ženská streamovala teda na striedačku na stránku s iniciálmi OF a na striedačku na Twitch, raz sa sekla a omylom zapla Twitch, i keď chcela streamovať na tú druhú, no a proste bola tam kompletne nahá a dostala ban na 3 dní. Keby toto spravil chalan, bez ohľadu na to, koľko peňazí vďaka nemu ten Twitch dostáva, tak má permu. Ja chápem, že chalanom on sa dobre díva na ženy, na nahé ženy. Keď si vo vedení, tak musíš sa trošku odosobniť. Máte 70% revenue pre seba v rámci Twitch platformy a 30% dávate Twitchu ako takému, teda Amazonu a bude sa to proste redukovať na 50-50. To mám napríklad ja, hej. Oni jednoducho miesto toho, aby vyriešili, ako zarobiť na tej platforme viac vo
Amazon, čo vlastne ten Twitch a nevedia toto vymysleť, oni katnú kreatorom peniaze. Bez tých kreatorov by na Twitch nikto nechodil. Presne tak, ten Twitch za***a to, vďaka čomu ten Twitch žije. Toto už pochopil aj YouTube. Ten YouTube má fixne dané 70-30, dávajú to všetkým rovnako, ale streamery stále budú na 70-30, pokiaľ nie je zarobených 100 000 dolárov cez subscription revenue. Čiže povedzme, že Agrailus, si vieme, že čavo proste z tých subs na Twitchi má asi najvyššie revenue. Určite. Českých streamerov, možno aj československých, to si nie som úplne istý. Za Československo je Vojtech určite prvý. Čiže ak Vojta zarobí so subscriptionou 2,5 mega, čo ja si myslím, že Vojta je schopný, 50-50. Vojta o tom mluví, príde cca o 500 tisíc českých zarobí. Predstavte si, že kvôli tomu, že Twitchu hrabne, príde o 20 tisíc eur ročne. Proste za to, že tá platforma si nevie manažovať revenue, niekto ako Vojta príde o love. Predstav si to, že Vojta by fakt proste naozaj kvôli 50-50 novej zmluve prešiel na inú platformu. Drvia väčšina jeho divákov by išli s ním. Napríklad na YouTube alebo na inú platformu. Áno. Chápeš? A proste instantne až na českom Twitchi oveľa menej ľudí. A to si proste neuvedomuje tá strana. Stal si, že ďalší takýto streamer, nejaký Francúz, urobí to isté. Proste katnú mu 50-50. Á, mám na YouTube je 70-30 fix. Proste je tam 7TV, je tam BBTV. BBTV. Ale proste, že je vytočený, i keď mu to môže byť úplne jedno. To je super. A odíde ti z každej krajiny takto top streamer a niektorí s ním, pretože budú ho nasledovať alebo proste zistia, že sa im to viacej oplatí. A teraz si predstav, že máš ísť na YouTube kvôli lepším peniazom, ale sú tam úplne iní ľudia a nie všetci tí diváci pôjdu s tebou. Lebo nie všetkým stojíš za to, aby šli na inú platformu ťa sledovať. Veľa ľudí do teba investovalo niekoľko mesiacov, že 60 mesiacov resub a tak ďalej. A nechcú to budovať odznova. Oni nechcú byť zase nikto. Toto ti urobí z každej krajiny nejaký top streamer a kámoško... Vybavené. YouTube teraz napríklad na druhej strane robí to, že môžete ísť zarábať zo shorts. Budeme veľmi radi, ak sa na tie kanály pozriete, dáte nám odber. Nič vás to nestojí. Používam Vojtu ako príklad, pretože sme sa o ňom bavili. A Twitchi, keď si dá nejaký čas pauzu, to je veľký damage pre jeho profil aj pre jeho stream ako taký. Pretože veľa ľudí proste sa rozleze na iné streamy a zvyknú si na svojich nových obľúbených streamerov a väčšinou sa už nevracajú k pôvodnému. Tí, ktoré proste sa začnú nudiť, pokiaľ ich streamer nie je live, aspoň ja neviem, 6 hodín denne. Pokiaľ by som mal byť live 6 hodín denne, tak to môžem presne strihovať. Chcem si dať ja týždeň voľno. Môžem si pretočiť videjka, pomaly vám ich šúchať proste na tej platforme, aby ste mali nejaký content, pokiaľ ja som preč. Podľa mňa jedna veľká vec, čo drží veľa ľudí na Twitchi, je práve, to hovoril aj Ludvík, tuším vo svojom videu, je ten Twitch Prime. K tomu máš aj ten free sub, máš nejaké looty do hier a tak ďalej, je to proste príjemná služba. To som ešte nepočul, ale môže byť. Ďalšia vec, čítal som to na viacerých zdrojov. YouTube ide spustiť to, že môžete si používať copyrightovanú hudbu vo svojich videách a budete shareovať revenue s niekým, kto tú hudbu vytvoril. To by sa už mohlo zmeniť. Ja na začiatku vám pustím nejakú pesničku, jednoducho si rozdelím s niekým, kto vytvoril tú pesničku, revenue z toho streamu alebo videa. Pekne to ten Dušan. Čiže môžete zarábať zo shorts. I podľa mňa by ste mali všetci kreatóri, kto pozeráte toto videjko, určite skúšať iné platformy. Máme TikTok. YouTube chce fakt akože rozbiť. Áno, vyzerá to, že YouTube ide rozbíjať všetkých, presne tak, pekne. Už tu fungujú aj emoty, ako na klasicky na Twitchi, hej. Na ten chat to nemá, je to len začiatok. A ak je toto začiatok, tak YouTube má na to, aby ten Twitch zložil. Dokonca sa, pokiaľ viem, pracuje na toole, ktorý dokáže prehodiť váš sub, čo máte na Twitchi u nejakého kreatora, tam ho dokáže prekonvertovať na jeho členstvo, ktoré má prepojený. To položí Twitch, počúvaj ma. Kámo, nie, prosím Twitch, zobuď sa. Budú prechádzať z Twitchu, viem si to predstaviť, ale krajší scenár by bol, že sa trošku Twitch pamätá. Som rád, že som s Dušanom úplne na rovnaké vlne. Pretože buďme k sebe úprimní, nalejme si čistého vína na CZSK YouTube oveľa viac divákov ako na CZSK Twitchi. Čiže povedzme, že Checkout streamuje, vypne stream a jeho divák si pravdepodobne kúkne moje videjko, dajme tomu. Kto sa berie ako konkurencia v týchto veciach, guys? Mindset, že sme si konkurencia, nenávidím úplne zo srdca. Všetci, čo sme v streamzone, tak my vlastne šírime tú myšlienku, že sme kolegovia. Proste súhlasne s Dušanom. Lebo reálne najlepšie všetko funguje, keď sa spolu tvorí content. Vždycky to tak bolo, vždycky to tak je a vždycky to tak bude. Takže teším sa tu na vás. Dušan, kopni do Twitchu.